Všetkých vítam znovu v tejto našej virtuálnej kaviarni, v našom Faith Cafe a ako to býva zvykom, ja tu mám svoju obľúbenú kávu a preto nezabudni si nejaký dobrý kávový nápoj zobrať aj ty a poďme sa spolu o niečom porozprávať. Minulé 2 diely sme sa rozprávali jednak o filtrácii v našom živote a o tom, že každá veľká udalosť si vyžaduje proces filtrácie a ten proces filtrácie nás učí dôverovať Bohu. V predchádzajúcom diele, teda v druhom diele, sme sa rozprávali o tom, že veľakrát si Boha pomýlime s čašníkom a keď nám prinesie nie našu objednávku, teda namiesto sladkého latečka horké preso, cítime hnev a sklamanie. Preto, ak ťa tieto diely zaujali a chceš si ich vypočuť, určite ich nájdeš na mojom profile. No a my dnes prejdeme na ďalšie kaviarenské zážitky alebo zážitky, ktoré sú v súlade s každou kaviarňou. A dnes sa teda vlastne prenesieme do kaviarne, kde sme s priateľmi. Nemyslím to doslovne, pretože ja som tu sama a zrejme aj vy ste na druhej strane, niekde doma, v izbe, s kávou v ruke, ale myslím to napríklad nejaké super po obede, po práci alebo po škole, kedy vyrazíš s kamoškami, kamarátmi niekde do mesta, sadnete si na terasu alebo na svoje obľúbené miesto, chodíte do tej kaviarne už veľmi často, a preto máte svoje obľúbené miesto, kde sedíte pravidelne a často. Vyberiete sa do tej kaviarne, sadnete si, objednáte si kávu, veď to tak býva, občas je nejaký koláčik alebo nejaké pečivo a ako pri každom dobrom stretnutí s kamarátmi vediete dlhé a zábavné rozhovory. Niekedy sú to vážne rozhovory, ale inokedy sú to úplne obyčajné rozhovory o každodenných chvíľach. A prečo to rozoberám? Veď je to úplne normálne a ja s tým súhlasím, je to úplne normálne a je to vlastne súčasťou každého z nás, pretože verím, že každý z nás už navštívil kaviareň s kamarátmi alebo s blízkymi ľuďmi. Je v tom nejaký problém? Nie je, ale pozrieme sa na to trošku tými inými očami, tými hlbšími očami. Predstavte si, že sedíte v tej kaviarni, popíjate si svoje latte, rozprávate sa s kamarátmi a vrátite sa domov, ale namiesto toho takého vnútorného pokoja sa cítite vzdialený od Boha alebo príliš vyčerpaní, v mysli máte rôzne myšlienky o pochybovaní, je taký nerozvážny. Jednoducho stalo sa s vami niečo, čo pre vašu vieru nie je veľmi prospešné. To sa občas stáva, keď ste v spoločnosti s ľuďmi, ktorí sú viac orientovaní na tento svet, než pre Boha a pre večnosť. A nevravím, že je to zlé, pretože títo ľudia majú veľakrát úžasné srdce a sú to skvelí ľudia, len jednoducho nemajú srdce otvorené pre Boha. A čo s takýmito ľuďmi? V prvom rade chcem povedať, že takýchto ľudí neodsudzujem, nevravím, že takéto priateľstvá máte okamžite ukončiť, nevravím, že s takýmito ľuďmi nemáte stretávať, že si nemáte čo povedať. Nie. Ja takýchto ľudí sama poznám, sama mám niekoľko priateľov, ktorí sú proste neveriaci a neodsudzujem ich, trávim s nimi čas a mám ich naozaj zo srdca veľmi rada. Ale je dôležité mať tu niekoho, kto je takým vašim sprievodcom, alebo kto je tu s vami ako ten veriaci kamarát, s ktorým sa prirodzene rozprávate o Bohu, o viere a keď sa vrátite z tej kaviarne, tak sa cítite naplnení, cítite sa šťastne, máte chuť sa modliť, máte chuť rozoberať biblické verše, jednoducho, ktorý vás vedie v tej viere a v tom raste.
Preto vlastne tento diel je o tom, aby sme si uvedomili, že takíto ľudia sú pre nás veľkým darom od Boha. Veľakrát prosíme Boha o veci, o hmotné veci, ale málo kedy si uvedomujeme, ako sú pre nás dôležití naši veriaci kamaráti, naša rodina, ktorá nás vedie k Bohu, aké je dôležité, keď máme niekoho, s kým môžeme vo viere rásť. Kto je takým našim svetlom. Jednoducho sú to kamaráti, ktorí nás zapalia ten oheň a tú iskru. V stredí, kde sú oni, je aj Duch Svätý a my jednoducho rastieme vo viere. Hlavnou myšlienkou tohto podcastu je to, aby sme si uvedomili, že veriaci kamaráti sú nesmierne dôležití. Ľudia, s ktorými sa dokážeme porozprávať aj o tých veciach nielen na svete, ale aj o večnosti, sú pre náš život obrovským darom. A preto nech sú súčasťou našich modlitieb. Modlíme sa za nich, modlíme sa za ich vieru, modlíme sa za to, aby boli súčasťou našich životov. A čo s tými svetskými kamarátmi? Tí, čo majú radšej svet, ktorí sa pozerajú na tento svet očami, ktorí sú orientovaní viac na svet než na večnosť, ktorí žijú pre tento svet, nie pre Boha. Buďme ich svetlom. Stretávajme sa s nimi naďalej, pretože sú to dobrí ľudia. Verím, že každý z nás má kamarátov, ktorí sú dobrí ľudia a s ktorými sa oplatí tráviť čas, pretože to kamarátstvo je úprimné, práve a naplnené láskou, ale jednoducho neodsudzujme ich, buďme ich svetlom a možno sa nám podarí aj v nich zapáliť tú iskru a staneme sa im tí veriaci kamaráti. Takže to je vlastne tento diel je len takou pripomienkou, že buďme Bohu vďační za tých veriacich kamarátov, ktorí sú našim svetlom a ktorí nás vedú v tej viere dopredu. A také zamyslenie pre mňa aj pre vás. Občas sme možno tak ovplyvnení svetom, že sa silou mocou snažíme zapadnúť k tomu stolu sveta. Do toho obľúbeného kaviarenského stola, kde jednoducho tie debaty sú populárne, kde je to všetko moderné, kde jednoducho počuť samé zábavu, smiech a radosť a snažíme sa tam dostať silou mocou. Pritom nám Boh ponúka stoly, kde sú ich stoličky prázdne a nájdeme tam človeka, ktorého srdce žije pre Boha a naplní nás obrovskou radosťou a bude našim priateľom, s ktorým bude úplne prirodzené rozoberať aj takéto kresťanské témy, aj tie témy zo sveta. Takže majme oči otvorené a nesnažme sa za každú cenu podobať sa tomu stolu sveta alebo zapadnúť do toho stolu sveta. Buďme Bohu vďační za našich veriacich kamarátov, modlíme sa za nich a ďakujme za nich, pretože sú dôležitou súčasťou našich životov. Ja teraz vlastne dostali sme sa na koniec tohto podcastu. A chcela by som vám ešte odporúčiť, alebo teda poukázať na moju knihu, ktorá je tuto. Ahojte, ja vás vítam z budúcnosti a toto je moja úplne prvá káva, dnešná ranná šalka a ja vám idem niečo povedať o mojej knihe, keďže plány sa menia a Božie cesty sú nevyspytateľné a predsa sú najlepšie. Preto sa aj môj spôsob nákupu trošku zmenil. Máme tu kniha sa volá Sila viery a nájdete v nej 50 modlitieb, ktoré sú prepojené na rôzne životné situácie a na rôzne okruhy. A sú delené vlastne do 5 kapitol. Okrem tejto knihy nájdete aj e-book knihu. E-book kniha sa volá vlastne Pohár viery, keďže celý tento podcast je vlastne orientovaný na práve tú virtuálnu kaviareň, tak v ňom nájdete príbeh takej virtuálnej kaviarne, takže taká e-book kniha je v ponuke a úplne taká drobnosť, posledná, a
nájdete tam vlastne aj túto knihu Sila viery s balíčkou s rôznymi záložkami za nejakú vyhodenú cenu, kde vlastne vám príde kniha a prídu vám aj záložky knihy podľa vášho zvolenia. Čo sa týka predaja, bude fungovať jednoducho. Chcem vás upozorniť, že kniha je zatiaľ v predpredaji. To znamená, že na celý váš nákup bude platiť 5% zľava s kódom predpredaj 5, kvôli tomu, že knihy budem dosielať až 10.8., tak taká malá odmena za vás, za vašu trpezlivosť, za to, že si za knižkami a produktami počkáte. Ak máte záujem, tak mi napíšte buď na môj mail, ktorý nájdete v popise videa, alebo Instagram. Reálne mi napíšte správu, ja vám odpoviem a pošlem vám formulár, ktorý si jednoducho zaklikáte a vyplníte. Vyplníte si tam svoje meno, adresu, aby sme vedeli, kde vám ten balíček poslať a o čo máte konkrétne záujem. Ja vlastne vašu objednávku uvidím podľa toho, že či si tam dáte ten zľavový kód, nedáte a aké produkty si zaklikáte, tak vám vypočítam vlastne finálnu sumu a následne vám pošlem správu s finálnou sumou a vy mi ju uhradíte. Majte sa krásne, dopozerajte epizódu.